No mene, oca i sina i duha sveta. Amen. Da chuť, to bolo niečo príšerné. O, ja som to vyplula, ne. Ešte len ten deň robíš večeru a čo som ti ja tvoja akože slúžka, alebo čo? Ale ona je vybuchla a brutálne. To hovorím, že teraz to nehrám. Kam ideš? Teraz ešte len varíš. Čo si robila doteraz? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.